Základná otázka znie, ako zistím, že má môj psík, môj psík má rád, alebo nemá rád? No, prvá odpoveď je... My sme tak natesno, teraz nevadí? Že pes nemá možnosť sa rozhodnúť. To ako myslíš? A pes má v hlave zakodovaný svorkový inštinkt. No. A miluje celú svoju svorku. To je absolútne prirodzená emócia a vlastnosť psa. Čiže tá otázka je položená no. Inak. No, oprav ma. Máma poje môj pes radšej ako iných členov rodiny, alebo menej rád ako iných členov rodiny? No to je, a teraz mi povedz, že ako sa to prejavuje. Prejavuje sa to veľmi dôležitými vecami, a to je jednoducho početnosť fyzického kontaktu. Poviem to na príklade. No. My sme štvorčlenná rodina, máme troch psov a najstarší psík je mojej manželky, výšelník Jerry, ten má 13 rokov a ten je jednoducho jej. A druhý najstarší, Oakley, Portugalec, ten je môj pes a Shelby patrí zase staršej dcére, 7-ročnej. Keď si večer ľahneme do postele, Shelby spí v boxe pri manželkinej posteli, ale čo najbližšie k dcére. Jerry spí vedľa mojej ženy a Oakley si neľahne inde ako k mojej posteli alebo na moju posteľ. Nespí inde. Jednoducho to máme týmto spôsobom podelené a tým prejavujeme do určitej miery navzájom tú náklonnosť. A nech ja zoberiem Oakleyho hocikam, on chce vždy spať pri mne. Trúfnem si povedať, aj keď moja žena bude možno protirečiť, že mňa má Oakley najradšej, ale je to môj pes. Poďme si to teraz ako trošku zovšeobecniť. Myslel si fyzický kontakt, áno. Taký, že psík, ja neviem, že urobí toto, alebo dá packu, alebo oblízuje ma takéto? Áno, presne. Poďme si to vymenovať, aby sme vedeli. No oni v podstate tie prejavy náklonnosti všetky sú závislé na tom, že pes inklinuje ku fyzickému kontaktu. Samozrejme sú psi, ktorí majú radšej, ktorí majú menej radi fyzický kontakt, ale ide o to, že pes príde, položí ti hlavu na stehno, nech ho pohľadkáš, snaží sa strkať rukou popod... To môj robí. ...popod dlaň a ešte máš krapkaj a ešte máš krapkaj a nikdy toho nestačí. Jasne, ne? To robí. Lahne si k tebe, áno. Keď idete v aute, tak sa snaží byť čo najbližšie pri tebe. A tak ďalej a tak ďalej. Jasné, čiže jasné. Toto je prvá vec. Druhá vec je samozrejme iné rôzne aktivity. A dá sa povedať, že ja lásku psa viem získať. Čím viac robím s ním aktivity, tým viac tej lásky budem dostávať. Je to vyslovene taká akože akcia-reakcia. Ako náhle sa môjmu psovi venujem málo, no. Tak tej lásky nebudem mať veľa. Keď sa mu venujem veľa, tak jej budem mať doslova kopcom. Ja som sa chcela vieš čo opýtať, že ako zistím, že ma pes nemá rád? Pesťa môže nemať rád jedine v prípade, že si mu nejako dosť radikálne ublížila. A znamená to, že emócia strachu prebije emóciu náklonnosti. Hej. A to sú skôr unikátne prípady, akože s tým sa často nestretávam. A to je také, že tedy on povedzme sa ma stráni, alebo no povedzme si ten extrémny príklad. Že... No extrémny príklad je, že ho nedokážeš pohľadkať, chytiť. Hej. Hej. Vrčí na teba, keď sa k nemu priblížiš. Uteká, jednoducho nechce s tebou mať žiadny kontakt. Hovorí sa, že láska psa je nenahraditeľná nikým a ničím. Čo si o tom myslíš? Je to tak, ale je to z jediného dôvodu. To zviera je absolútne úprimné. A ty od človeka nemôžeš mať úprimnú lásku úplne v plnej miere. A ono je to zabezpečené našim rozmýšľaním. Pes je zviera, ktoré žije tu a teraz. A on ti vždy dá najavo tú pravú emóciu, okamžitú a venuje do neho plnú svoju pozornosť a energiu. Ja tu a teraz, keď som, tak viem myslieť aj na to, čo bolo v minulosti a na to, čo bude v budúcnosti. A tento krásny psík myslí na čo teraz? Iba teraz, že 2 sekundy, 3 sekundy? Tak. A teraz škrapkaj ma a keď ťa prestanem škrapkať, tak si to zase vypýtam a ideme ďalej. A bude tu nastavený a bude sa nechávať hladkať škrapkať teraz teoreticky do nemoty. Povedz niečo také múdre. Múdre. A ja poviem, ja dám bodku. Múdre je, venujte ľudia čo najviac lásky svojim psom a oni vám ju opätujú následne. Ja len súhlasím.